povedz mi, čo sa vlastne stalo, akú krásnu hviezdu si dostal. Ideš, nech sa páči. Vrátil som sa z Las Vegas, zdravím všetkých divákov. Vrátil som sa z Las Vegas a nejak sa stala veľká vec v mojej kariére, že som obdržal a bol som ocenený krásnym ocenením ako mužský hlas v roku 2018 v Las Vegas Hard Rock Cafe. Bolo to presne 7. apríla teraz vlastne. No a veľmi sa to ocenie vážim, lebo ma ocenili producenti Spojených štátov a Las Vegas, ktorí produkujú takéto hviezdy ako Whitney Houston, alebo produkovali teda, alebo Michael Jackson. Takže o to si to viacej vážim, že som dostal takéto ocenie. Ako k tomu prišlo? Ty vystupuješ po svete, alebo kde ťa našli títo producenti? Toto by zaujímalo divákov takisto. Áno, ja už v roku 1995 som spieval v Las Vegas a bol som tam 3 mesiace s tým, že viackrát som účinkoval aj v Spojených štátoch od roku 1995 a tí producenti si ma nemohli nevšimnúť, lebo účinkoval som aj v Dubaji, v Moskve a oni mapujú situáciu umelcov, samozrejme dnes je doba internetu, takže všetko je na Google, na Facebooku, takže keď som na producentov v Las Vegas upozornil môj manažer Marko Rybka, ktorý prevzal ocenenie roku 2016 ako producent roku 2016 v Spojených štátoch. A on ma upozornil tých producentov na mňa, že som v Las Vegas a zavolal tomu hlavnom producentovi a povedal, sme tu vo Vegas, Peter tu spia na nejakých akciách, mohli by sme sa stretnúť. A on mu povedal, no ja v sobotu je veľké ocenenie umelcov, tak venujeme aj jemu, oceníme aj jeho takúto hviezdu. No a ja som skoro z toho na prašky, lebo myslím si, že nečakal som to určite, ale myslím si, že to bol pre mňa je najväčšia podsta, ktorú som mohol dostať za tých 27 rokov, čo spievam piesne pre Marka. Tak naozaj môžem povedať, že hviezda dostala hviezdu, Peťo, ty tak si ja si to strašne charizmatický a ti držím palce. A poďme ešte tak trošku aj spomenúť, lebo mňa vždy fascinovalo to, kde všade po svete si ty vystupoval. Poď trošku zhodnotiť, kde všade v zahraničí si vystupoval. Samozrejme v Košiciach tiež aj budeš, o tom ešte budeme hovoriť, ale nech sa páči. Ja som učíkal 28 štátov sveta, v Japonsku, v Moskve, v Dubaji, v Londýne niekoľkokrát, po Francúzsku, takže v podstate som obehol kus zeme, dá sa povedať. A dokonca som mal tú čest spievať pred nej príchodom jej veľčenstva britské kráľovnej, keď bola u nás v Poprade 2009. Takže tak sa to nejak vyvíja a stále spievam niekde. Mne sa strašne páčilo raz pri jednej otázke, ak ty si povedal, že miluješ Košice, asi strašný patriot, ja takisto milujem Košice. Budeš spievať aj v Košiciach? Ako sa to teraz pohne? Čo ty si myslíš? Neviem, doma nikto nie je prorokom a dosť ma mrzí, že málo som tu, málo spievam, ale... Ďakujem za rozhovor. Papa. Ahoj. Las Vegas, kde sú Košice, tak dúfam, že sa to malinko zmení, že... Ten úsmev zvláštny, tvoj nepokoj, až poznám ho stále. Nevadí, že nepoznáš, kde práve sa túlam svetom, veď vieš, že som s tebou, i keď sám. Láska, vždy som s tebou, len s tebou. Všetko smiem, rád sa vrátim k tvojim dverám a spoznáš, čo v sebe mám. Láska, vždy som s tebou, len s tebou. Všetko smiem, rád sa vrátim k tvojim dverám a spoznáš.
koniec ciest. Tvár má smutnú tvár, rozjasní ju raz svetlo miest, miest na cestách poznaný. Láska, vždy som s tebou, len s tebou všetko smiem. Rád sa vrátim ku tvojim dverám a spoznáš, čo v sebe mám. Láska, vždy som s tebou, len s tebou všetko smiem. Rád sa vrátim ku tvojim dverám a spoznáš. Máš úsmev zvláštny. No Peťo, daj nejaký pozdrav pre Angeliku, tvoju faninku, ktorá ťa zbožňovala. Hovorila, že si mal krásne kučeravé vlasy a že stále si nádherný a pekný. Nepamätám si Angeliku, ale určite, keby som stretol, tak ju si spomeniem teda. A tak ťa pozdravím, Angelika, buď zdravá a teším sa, že hovoríš o mne pekne. Ďakujem.